zápasu, ako by si to zhodnotil, bolo tak na hľadačke? No, tak hlavne pre mňa to bol prvý zápas tejto sezóne. V začiatku to bolo trošku ťažšie, ale už som sa potom do toho dostal. Takže za to som rád a aj za tú výhru som veľmi rád, aj keď ten záver bol taký vážne jak na tej hojdačke, ale som rád, že sme to vyhrali. Ako hodnotíš prínos Jonathana Lewisa do mužstva? Prišiel nový, ako kabina vníma, je to líder? Tak je to obrovský líder. Máme veľmi talentované mužstvo a on nás doplnil veľký kus talentu, ale stále musíme stále tvrdo pracovať. A verím, že výsledky prídu. A v úvodných zápasoch si vlastne nehral? Ako by si opísal svoju pozíciu v týme? Tak ja som celkovo aj do tejto sezóny šiel s tým, že idem bojovať o miesto. Čakal som, že nebudem hneď od začiatku hrať. Ja som rád, že tá minulá sezóna mi veľmi pomohla. Ma posunula späť k tomu môjmu hokeju. A vlastne teraz som už sa posunul ďalej po všetkých stránkach a idem len krok po kroku, vidíme, či budem hrať ďalší zápas, ak hej, tak zase postupne sa budem snažiť si vybojovať miesto trvale. Aké to je pre teba sedieť na tribúne, dívať sa na ten tým? Tak je to ťažké. Každý hráč, ktorý sedí hore, tak je nespokojný, lebo proste ja osobne milujem ten hokej a ťažko sa mi len pozerá na ňo, a keď tam nemôžem hrať. Ale proste je to realita a v dnešnej dobe nič není zadarmo. A proste všetci, čo sú úspešní, tak musia si niečo vydrieť najprv a potom... Komunikuješ s trénerom, s manažerom? Málo čo. Uh-huh. A ako ti vyšla letná príprava, zápasy v nej? Bol si spokojný so svojimi výkonmi? Prípravné zápasy? Prípravné, bol som určite spokojný. Jak som spomínal, tá minulá sezóna veľmi pomohla a som to prenesol do tejto, takže som veľmi rád za tieto pokroky. Oni to napísali ešte 4 otázky. Na jar si oslovovali na farme Toronto, triumf NHL, veríš, že aj zisk Calder Cupu čoskoro pomôže zaistiť si to trvalé miesto v NHL? Čo to pomôže svojím spôsobom? Trvalé miesto určite mi to nepomôže, ale mi to pomohlo určite sa dostať späť. Dostal som celkom dobrú zmluvu, takže to mi určite pomohlo a to zotrvať v mužstve, urobiť si miesto je beh na dlhé trate, takže človek musí len pracovať a ísť krok po kroku. A pripúšťa sa aj možnosť, že by ťa poslali opäť na farmu, alebo by si radšej potom zvažoval treba z výmenu do iného klubu? A určite by som chcel ísť do iného klubu, kebyže ma pošlo na farmu, ale teraz priorita je, teraz rozmýšľam nad tým, čo bude ďalší zápas a verím, že budem hrať a budem si zase hrať svoju hru. Uh-huh. Toronto dávajú všeobecné šance na Stanley Cup alebo vlastne na finále. A ako vidíš silu toho týmu, alebo možnosti toho týmu, by som povedal? Sila je obrovská, ale ja hovorím stále, že treba stále pracovať. To isté nám hovorí tréner, že talentu tu máme strašne veľa, ale treba pracovať či už na ľade alebo mimo ľadu. Ešte dve. Po dlhom pôsobení v New York Islanders sa v podstate domov vrátila bývalá draftová jednotka John Tavares, ako zapadol tento hviezdny útočník do týmu. Ako v Slovensku funguje tá chémia a tie ostatné veci? Ja si myslím, že super. My keď vyhrávame zápasy, tak ich vyhrávame na presilovkách a to vidno, keď si pozriete tú peticu hráčov, čo je na powerplay, takže tam to vidno, že zapadol super. Je to veľký hráč, takže nie sú žiadne ďalšie slova k tomu. A posledná, veľa sa hovorí o mladom Nylanderovi, ktorý zostal trénovať doma vo Švédsku, keďže sa naťahujú rokovania o jeho novej zmluve. Neznepokojuje to nejakým spôsobom kabínu? Nemyslím si. My máme svoje ciele a ideme si za nimi. Ďakujem.